Vítajte pri dnešnom prehľade najzaujímavejších správ z globálnych trhov. Dajme si intro na úvod. To intro už dlhšie nebolo, tak som chcel vyskúšať, či to funguje. Každopádne aj dnes vám poviem, čo nové na amerických, európskych a azijských trhoch. A opäť sú tu zaujímavé informácie. Včera si veľkú pozornosť vypýtali dáta týkajúce sa inflácie, takže samozrejme aj im sa budem venovať a budem sa tomu venovať hneď na úvod. Pokiaľ ide teda o americké trhy, zhrnieme sa najprv to, ako sa im darilo. S&P 500 včera stúpolo 0,12%, Nasdaq o 0,29%, Dow kleslo 0,2% a Russell 2000 kleslo 0,78%. To sú te, um, alebo ten index, ktorý sleduje výkonnosť tých menších spoločností v Spojených štátoch. Teda tá reakcia na to, čo sa dialo na trhoch v Spojených štátoch v súvislosti s tou infláciou bola dosť rozpačitá. Uh, celková inflácia stúpla v auguste na 3,7% medziročne, čo je najvyššia inflácia od maja tohto roka. Očakávalo sa pri tom, že o 3,6%, čiže medziročne je očasí vyššie, než sa očakávalo. V júni bola na úrovni 3,2%, čiže zjavné zvýšenie inflácie. Uh, medzimesačne celková inflácia rastla o 0,6%, čo bolo v súlade s očakávaniami, išlo o najvýraznejší rast od júna 2022. to dôvody, uh, a môžem ich podať rovno teraz, súvisia predovšetkým s rastom cien energii. A tam opäť samozrejme vplyva napríklad aj tá ropa, to rozhodnutie Ruska, Saudskej Arábie a tak ďalej. Čiže toto sú tie najväčšie inflačné tlaky, ktoré posunuli tie čísla hore. Hoci vo všeobecnosti sa počítalo s tým, že tá, tá celková inflácia sa v nejakom bode Uh, akoby zasekne a už to pôjde dole čím ďalej tým uh, ťažšie. Uh, to, čo FED respektíve Inestro asi zaujíma však viac je jadrová inflácia, ktorá je, je očistená o volatilné ceny energie a potravín, čiže sa tam nezaratáva tento vplyv aj rastu cien ropy respektíve benzínu v Spojených štátoch amerických, uh, čo je asi tak najsledovanejšie v súvislosti s tým. Tá jadrová inflácia dosiahla úroveň 4,3% medziročného rastu, čo bolo v súlade s očakávaniami. Išlo o pokles z júlových 4,7%, čiže v tomto kontexte tá jadrová klesa naďalej. A to teda, teda, asi je ten dôvod, prečo tie trhy to v podstate zobrali ten report. Nie až tak zlé, možno niektorí aj optimisticky. Na medzimesačnej úrovni jadrová inflácia rastla o 0,3%, čo bolo očasi si viac než očakávaný raz o 0,2%. Um, Zmenil by som v súvislosti s tým napríklad názor Sarah Hausovej ekonomiky z Wells Fargo, ktorá reagovala na čísla o inflácii takto. Pevnejšie ceny energií by sa mohli preniesť až do jadrovej inflácie a stiažiť tak prácu v Fedu. Čiže ten vplyv, ten najväčší inflačný vplyv. Ak bude pokračovať, tak predsa len sa to aj v tej jadrovej možno to zrkadli, to by nebolo príliš dobre. Dodala však, že verí, že opätovné vyrovnanie ponuky a dopytu nás nakoniec dostane k 2% inflácie aj pri vyšších cenách energií. Ideálne by podľa nej bolo, keby inflácia medzimeca stúpala približne o 0,2%. No a Wells Fargo nadalej očakáva, že celková inflácia bude pokračovať v ochladzovaní s prognozou inflácie na úrovni 2,2% pre rok 2024. Uh, ako som zmenioval hlavne ten vplyv rastu ceny energii. To je ten dôvod, prečo teda tá inflácia. O, po tom dlhom období, kedy stále na tej medzi, medziročnej úrovni klesala, teraz v podstate v júli stúpla v porovnaní s júnom a v auguste ešte stúpla viac v porovnaní s júlom. Vidíte to tu na gaj. V auguste 2022 bola na úrovni 8,3% medziročne. Odtedy stále to išlo dole, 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 dole. Až do júna, kedy bola na úrovni 3% medziročne, ale potom v júli plus 3,2% a v auguste plus 3,7%. Nedá sa vylúčiť ani to, že pôjde opäť nad ale ako vravím, te trhy a analytikov a Fed viac zaujíma tam jadrová inflácia. A ešte viac ich zaujíma report PCE, ktorý je smerodatnejší minimálne pre centrálnu banku než toto CPI. CPI je však ten report, čo bol zverejnený včera, rozhodne sledovanejší médiami. Čo to je určite za zmienku sú aktuálne očakávania investorov podľa, nás, podľa nástroja FedWatch. Len sa upevnil po včerajšku názor, že Fed do 20. septembra zvyšovať sadzby nebude, už tomu verí viac než 97% investorov, čiže ostanú na úrovni 5,25 až 5,5%, no a pokiaľ ide o vyhliadky ku koncu roka, to je vidno na tomto grafe nižšie. 13. decembra je ja tuším, že posledné FOMC, tak aktuálne 56% investorov očakáva, že Fed už nezvyší sadzby vôbec, čiže už proste to posledné zvyšenie sadzieb sadzie za nami. No a ten zvyšok tých okolo 44% verí, že ešte dôjde k jednému zvýšeniu sadzieb aspoň o 25 bazických bodov, aj keď tu vidíte na tom grafe, že okolo 3,5% investorov dokonca ešte očakáva dve zvýšenia alebo jedno zvýšenie, ale o 50 bazických bodov. Každopádne po včerajšom zverejnení dát o inflácii počet tých, ktorí očakávajú zvýšenie sadzieb ešte klesol v porovnaní s údajmi z dňa, respektíve z pred týždňa. No aj Jamie Dimon, šéf JP Morgan Chase, sa tiež včera vyjadril v tom kontexte, že už neočakáva ďalšie zvýšenie sadzieb zo strany Centrálnej banky USA v tomto cykle. Uh, medzi tým Alex McGrath z Nord End Private Wealth uh, skonštatoval, že volatilita na akciovom trhu bez ohľadu na to, čo sa deje teraz v súvislosti s tou infláciou, bude uh, v závere tohto roka stále prítomná, že uh, vyzerá to tak, že mnohé technologické tituly, ktoré do značnej miery pohňali rast uh, akcií v tomto roku, už ako keby boli trošku vyčerpané respektíve drahé za súčasných uh, podmienok a možno nejaké to oslabenie, ale to je on konkrétne nekonkretizoval, ale to vyberám ja už vidno napríklad do akcie Apple Nvidia, ktoré boli nedávno na historických maximách, ale napríklad Nvidia už klesla z nejakých tých 500 dolárov na 450 dolárov od svojich maxim. V súvislosti s Nvidia sa napríklad objavila informácia, na ktorú upozornil Jesse Cohen z Investing.com, ktorý to uviedol, že CEO firmy Nvidia Jensen Huang predal včera akcie Nvidia za ďalších 27 miliónov dolárov a týždeň dozadu predal akcie za 42 miliónov dolárov dokopy. Za plus minus týždeň predal akcie za viac než 70 miliónov dolárov Nvidia. Pýta sa, že teda, že či Jensen Huang vie niečo, o čom my nevieme. Nechcem tým ale teda šíriť nejakú paniku, samozrejme. On... Každý chce v nejakom okamihu svojho života určite realizovať zisky a obzvlášť, keď Nvidia spravila 200 50% v tomto roku, tak uh, či vie niečo, čo my nevieme. Je to možné, ale nemusí toto znamenať. No a pokiaľ je o Apple, uh, ten tá tiež oslabila od svojich historických uh, maxim, je tam vidno nejaké oslabenie. Včera... Uh, som vám nepovedal informáciu, o ktorej som nevedel a je to teda mojou chybou, ale jednoducho nedokážem sledovať úplne všetko, takže dneska sa opravujem a dostal som za to aj mierne grillovanie od jedného z vás v komentároch dole pod videom. Nepovedal som, že iPhone 12 podľa francúzských regulátorov by mala byť stiahnutá z trhov z dôvodu silnej radiácie na rámec povolených noriem a to môže byť dôvod, prečo je včera oslabila a lebo môže byť súčasťou dôvodu, prečo EPO včera oslabila o 1,7%, alebo som včera vral, že zrejme ide o reakciu o trhov na zverejnenie novej vlajkovej lode Apple iPhone 15 či uh, aktualizovaných verzií hodiniek alebo iPodov. Takže uh, aj toto je informácia, ktorá mohla zavažiť. Ešte v súvislosti s Apple by som povedal, že uh, ten predchádzajúci pokles akcií Apple v minulom týždni Apple stratil kapitalizáciu okolo 200 miliard amerických dolárov. Um, a bolo to dôvodňované tým, že Čína údajne plánuje zákaz používania zariadení od Apple v čínskych štátnych podnikoch a v prípade čínskych vládnych zamestnancov, tak Čína to dementovala včera. Aj keď ono to nemusí podľa mňa zákonite znamená, že niečo také sa nechystá, lebo v prípade obzvlášť takýto kraj niekedy nie, nie úplne platí to, čo tvrdia oficiálne, ale Čína tvrdí, že to nie je zatiaľ pravda a teda tá špekulácia alebo to odôvodenie poklasu v akcii Apple z minulého týždňa možno nesúvisí úplne priamo s týmto, alebo tá reakcia trhu možno bola prehnaná. Samozrejme, v prípade toho, čo sa deje na trhoch, my, my vieme iba to, čo je medializované. Insider info ja žiaľ k dispozícii nemám, takže vám len sprostredkovávam informácia. Samozrejme aj ja sa môžem miliť, takže to len možno taká reakcia aj na tú včerajšiu kritiku. Nedokážem v prípade každej spoločnosti, o ktorej hovorím, alebo proste nemám také možnosti, aby som to dokázal všetko usledovať. Tento obsah tvorím v podstate z druhej väčšiny len ja, nie, nie za mnou nejaký tým, ktorý by mi robil rešerše a prípravu pre každé video. Takže nemajte odo mňa prehnané očakávania k tomu asi toľko. Pokiaľ o to ide, ide čo dneska sledovať, tak dneska bude zverejnený ešte index cien výrobcov, ktorý vypovedá o vývoji inflácie medzi podnikateľmi a teda má dôležitý, alebo teda v tom, v tom výrobnom sektore alebo v sektore služieb, ale proste zo strany tých, ktorí ešte len robia tú cenotvorbu tých produktov, koncových, čiže tých služieb alebo produktov na pultoch predajní. Čiže tá inflácia u výrobcov je tiež veľmi dôležitá, ona ovplyvňuje následne tú spotrebiteľskú infláciu, takže toto bude ešte dôležitý inflačný report, ktorý uceli ten obraz o inflácii v USA v tomto týždni. No a pokiaľ ide o trh práce, ten je tiež veľmi dôležitý a ovplyvňuje aj ďalšie kroky Fedu, pretože raz miest je stále niečo, čo Fed považuje za no, inflačný faktor, tak dnes bude zverejnený opäť tradične vo štvrtku report o prvých žiadostiach o podporu v nezamestnanosti a tam sa bude opäť pozerať na to, že či teda už ten trh práce naozaj má tú tendenciu sa ochladzovať alebo je stále, stále pomerne napätý. No a pokiaľ ide o kvartálne výsledky, dneska zverejní po uzatvorení obchodných hodín svoje výsledky spoločnosť Apple. Poďme do Európy. Pokiaľ ide o Európu, zatiaľ obchodovanie vyzerá tak, že nemecký DAX a aj francúzsky CAC oslabujú o 0,28% zhodne, britský FTSE stúpa o 0,3% a stocks je plus minus tam, kde začal obchodovanie dnes. Dnes sa bude sústrediť pozornosť hlavne na Európsku centrálnu banku, Lagardovu a spolčí zvyšie eurokové sadzby. Zatiaľ ťažko povedať. tie názory sú plus minus 50-50 musíme sa nechať prekvapiť, budeme vás o tom informovať na FT News uh, No a pokiaľ ide o infláciu na Slovensku, včera boli zverejnené dáta o medziročnej inflácii, klesla na 8,9%. Uh, Potraviny medziroč, medziročne zdražili na Slovensku 13,6%. Tá aktuálna inflácia je na úrovni o najnižšej od februára 2022, takže klesá, ale stále teda je teda veľmi vysoko. Priemyselná výroba v eurozóne a v Európskej únii klesla v júli o 1,1% medzimesačne, porastie od 0,4% v júni, kvartálne klesla až o 2%. No a ekonomika Veľkej Británie klesla v júli o 0,5% medzimesačne. Ide o medzimesačný údaj, čiže netreba to príliš zveličovať alebo dávať tomu až tak veľkú váhu, ale očakáva sa pokles len o 0,2%. Napriek týmto dátam sa očakáva, že Bank of England opäť zvýši rokové sadzby. No a ešte poďme do Ázie, tam si určite pozornosť pýta IPO ARK, pardon, ARM, um, výrobcu, britského výrobcu čipov, ktorý spadá pod cersku spoločnosť, pardon, teda pod svoju matku, japonskú spoločnosť, japonského giganta Softbank. Akcie ARM boli napokon ocenené na 51 dolárov, vstupujú na burzu Nasdaq dneska, kde sa kotuje najmenej 95 miliónov amerických depozitných akcií. Softbank bude kontrolovať približne 90% akcií v obehu, tak uvidíme, ako sa bude ARMu dariť na akciovom trhu. Je to označované za jednu z najvýznamnejších IPO dlhej doby, pokiaľ ide o výrobcov chipov Uh, predsednička Európskej komisie Uršla von der Leyenová oznámila, že Európska komisia spustí vyšetrovanie dotácií pre výrobcov elektromobilov v Číne. Akcie BYD, Xpeng, čili Auto na to reagovali dnes najprv počas začiatku obchodovania dosť negatívne, potom neskôr uh, zmazali značnú časť svojich strát, trhy boli z toho teda prekvapení, inak pokiaľ ide o azijské trhy, dneska prevažne posilňovali japonský Nikkei stúpol o 1,4%, Kospi o 1,5%, Hang Seng mierne stúpol, uh, pevninské indexy uh, Shenzhen klesol v Číne a Šanghaj mierne stúpol. Technologický gigant Alibaba čínsky spúšťa pre verejnosť umelú inteligenciu s názvom Tongi Kiawen, ktorý bude súčasťou, alebo mal by byť súčasťou všetkých aplikácií od Alibaba. Je to dôležitý signál zo strany Číny, pokiaľ ide o umelú inteligenciu, už dala povolenie teda pre ďalší AI nástroj, Čína je dosť opatrná v tomto a tie regulátory. Lebo sa špekulovalo o, o tom, že teda Čína bude dosť výrazne obmedzovať prístup ľudí, bežných ľudí Číňanov k nástrojom umelej inteligencie, ale vyzerá to tak, že zatiaľ, zatiaľ postupne tomu otvárajú dvere. No a ešte jedna správa, ktorá hovorí o tom od Rodium Group, ktorá hovorí o tom, že spoločnosti z USA a Európy čím ďalej tým menej investujú do Číny, respektíve do čínskych podnikov a sústredujú sa viac na rozvíjajúce sa trhy ako je India, Mexiko, Vietnam a Malajzia. Znepokojuje to európske a americké spoločnosti, najmä politická situácia v Číne, jej smerovanie a tiež obavy týkajúce sa hospodárskeho rastu Číny. Dúfam, že som povedal všetko, čo som čo som chcel, myslím si, že áno, toľko na dnes na záver uh, správ zo sveta uh, globálnej ekonomiky a aj akciových uh, trhov. Uh, díky za like, díky za odver, ak sa vám tento content... Uh, páči. Čo sa týka zajtrajšieho vysielania, pravdepodobne rubrika 3 dnes nebude, pretože zajtra je sviatok a počas sviatkov sa snažím viac oddychovať a viac venovať rodine. Ak by sa udialo niečo výnimočné, tak urobím určite špeciálne video. Ak nie, tak sa vidíme najbližšie v pondelok. Medzi tým ale sledujte web ftnews.sk, kde nájdete všetko dôležité vrátanie informácií o tom, či ECB dneska zvyšila sa alebo nie. Ahojte a pekný štvrtok a užite si predlžený víkend.